Keby ste nám povedali, čo presne budeme vidieť počas našej exkurzie. Tak vás tu vítam a som vás rád pozval na exkurziu po televíznej veži Kamzik. Pôjdeme sa pozrieť a ukážeme si, ako sa vlastne spracováva signál pre digitálne terestriálne vysielanie a ukážeme si celý jeho priebeh. Ukážeme vlastne, ako ten signál sa dopravuje až potom k jednotlivým divákom. Tak najprv sa pôjdeme pozrieť, ako ten signál vlastne prichádza od tých vysielateľov, teda od jednotlivých televízií. Ten signál sa dostáva radiorelovými trasami. To sú akoby také veľké paraboly, jednoduše povedané také mikrovlnné spojenia, ktoré sa nachádzajú na jednotlivých podlažiach, tuto a tuto. Tento signál je prijímaný či už z Mlynskej doliny, zo Slovenskej televízie, alebo z Markízy, alebo z Jojky. V niektorých prípadoch sú na príjem vlastne tej základnej modulácie alebo toho vysielania sú použité aj optické trasy. Takže ten signál, keď sa k nám na Kamzik dostane, tak tuto sa musí následne spracovať. V tej minulej dobe vlastne, alebo respektíve aj ešte aj teraz, kedy je vlastne v prevádzke analogové vysielanie, ten signál, keď sa k nám dostal na Kamzik, tak vlastne išiel rovno do vysielača, kde sa priradil na určitú frekvenciu a išiel rovno na tej jednej frekvencii ten jeden vysielaný program. Jednou z veľkých výhod digitálneho vysielania je to, že na jednej frekvencii sa šíri teraz niekoľko televíznych programov a tým pádom vlastne dochádza k úspore toho frekvenčného pásma, čo je jedna z tých dôležitých úloh, vlastne prečo sa na tú samotnú digitalizáciu prechádza. Takže ten signál, keď sa dostane od rôznych vysielateľov, tak potom ten signál tými radiorelovými trasmi prejde do sály, ktorá sa nachádza približne v týchto miestach Kamzika. Tam sa ten signál upraví, ktoré sa hovorí multiplexing. Tam sa vlastne tie viaceré signály rôznych televíznych služieb združia vlastne do tzv. Jedného takého balíka, ktorému hovorí multiplex. A už takto zabalené, už potom ďalej tento vlastne stream multiplexovaný prechádza do tejto časti nižšie, do veže Kamzi, kde je vysielacia sála. V tejto vysielacej sále uvidíme rôzne také veľké skrine, to sú vlastne tie samotné vysielače, kde sa ten multiplexovaný signál priradí na tú danú frekvenciu, zamoduluje a potom z toho vysielača už ide posledná cesta. Tá cesta posledná je zabezpečovaná takými veľkými koaxiálnymi káblami, ktorá ide vlastne celým vnútrom televíznej veže Kamzik až na vrchol do jednotlivých anténnych systémov. Či už je to teda ešte aj pre starší systém analogový terestriálny, alebo teda samozrejme už aj pre digitálne terestriálne vysielanie, to známe pod skratkou DVB-T, ktorý vlastne ten signál prichádza do anténneho systému a z tohto anténneho systému už je vlastne vyžarovaný do širokého okolia. Takže toto je vlastne taký ten pohľad a zrýchlený prierez a pohľad na tú prípravu digitálneho signálu a poďme sa teda teraz pozrieť na jednotlivé pracoviská. Základným spojovacím článkom o veži Kamzik je výťah. Jednotlivé platformy sú určené písmenami. Na platforme E bola populárna reštaurácia veža. A toto je už pohľad z vyhliadkovej plošiny C. Ako vidieť, Kamzik bol šikovne postavený tak, aby bolo nám z každej časti Bratislavy dobre vidieť. Preto je aj zabezpečená priama viditeľnosť zo všetkých hlavných televízií vysielajúcich na Slovensku. STV, Markíza, JOJ. Dobrý príjem zabezpečujú hlavne tieto veľké parabolické antény. Na ďalšej platforme o veži Kamzik sa prijatý signál prvotne spracováva. Toto je pohľad na staršie zariadenie, ale sú tu aj novšie. Toto je konkrétne do fan rádia, do rádia OK ako spojenie. Keby sme toto niečo vytiahli, tak celé Slovensko. Trošku zanadáva. Teraz sa už pozeráme na zariadenie, ktoré sa nazýva multiplexer. Tento vytvára vlastne dátový balík viacerých programov. Pri digitálnom terestriálnom vysielaní je k dispozícii kapacita bezmála 20 megabit a do tohto balíku sa pokojne zmestí 4 až 5 programov v štandardnej kvalite. Na tomto pracovisku sa takisto spracovávajú aj satelitné programy. A opäť sme na ďalšej platforme vo veži Kamzik, v tomto prípade je to vysielacia sála. Z tejto sa vysiela jednak analogové, ale takisto aj digitálne terestriálne vysielanie. Práve sa pozeráme na zariadenie, ktoré vysiela analogový televízny signál na 50. kanáli. A tu je pohľad na modernejšie, podstatne menšie zariadenie, ktoré vysiela digitálny terestriálny signál. V jeho hornej časti sa nachádza hrubý koaxiálny kábel, ktorý postupuje až do vrchnej časti veže, odkiaľ sa celý multiplex vysiela pre koncového zákazníka. V zadnej časti tohto zariadenia sa nachádzajú modulátory pre jednotlivé televízne kanály a takisto aj riadce elektronika. Podstatný význam má kvalitné chladenie, v tomto prípade ho zabezpečuje kvapalina.
Hrubé koaxiálne káble z jednotlivých vysielacích pracovísk sa potom združujú, doplnené sú o frekvenčný filter, ktorý odstraňuje postranné pásma a celý takýto zväzok postupuje 200 metrov do výšky do vrchnej časti veže. A postupujeme na technicky najkrajšiu platformu vo veži, v tomto prípade je to dohľadovacie centrum. Musíme kontrolovať a dohľadovať, že či je všetko v poriadku. Toto je vlastne dohľadové centrum na celou sieťou, čo má po Slovensku, má viac ako 700 vysielačov. No takmer všetky už naše koty a sú bezobsluhové. Všetko je to riešené diaľkovo, systémov senzorov či diel, čiže všetko od narušenia objektu cez kontrolu proste v nejakých technológiách. Ako náhle to nevieme na diaľku robiť, čo väčšinu vieme, tak vysielame regionálnu údržbu, ktorá už na 99% je príčinu poruchy. Berú náhradné diely, automaticky ideme s tým, že na väčšinu objektov sa dostaneme do 4 hodín. Aj s opravou, na hociakom mieste na Slovensku. A ako náhle sa vlastne dokončí antenný systém pre digitálne vysielanie už na tej svojej stabilnej pozícii v tej najvyššej časti, tak vtedy sa vlastne zapne šírenie signálu digitálneho, terestriálneho cez vlastne antenný systém z tej najvyššej pozície, ktorý je tam pod tým laminátom červeno-bielým. Bude to na konci roka 2011? Áno, áno. Predpokladáme, že celé vlastne tieto, hovoríme o týchto vysielačoch kvázi veľkého výkonu, tých je na Slovensku niekoľko, typu Kamzík, Veľká Javorina, Kráľová hola a podobne. Takže to sú vysielače veľkého výkonu a tieto predpokladáme, že budeme meniť tie antenné systémy niekedy v druhom kvartáli budúceho roku, čiže roku 2011. Vlastne do tohoto domčeka to prichádza vlastne ten stream. A z toho domčeka už vlastne ide namodulovaný signál na určitej frekvencii a je vystrelovaný týmito dvoma parabolami na jednotlivé transpondéry. Tie paraboly majú priemer okolo 4 metra, jedna má tuši 4,5 metra, jedna nejaká druhá 4,3 metra. Táto prvá obhospodaruje jeden transponder, tá ďalšia vystreluje vlastne moduláciu pre dva transpondéry, tam je aj HD-čko vysielanie. Hovoríme o celoplošných multiplexoch, týchto prvých troch, ktoré vlastne sme vyhrali vo výberovom konaní, sú prioritne určené pre celoplošných vysielateľov, takže hoci ktorý vysielateľ sa samozrejme môže na nás obrátiť a vieme sa teda dohodnúť ponúknuť podmienky. S tým, že potom je otázka zase, keď sú lokálni vysielatelia, tak pre nich je samozrejme celoplošný multiplex asi zbytočný uh-huh. komfort. Uh-huh. Takže pre nich je vlastne potom zase určený iný systém. Tam je vlastne lokálny vysielateľ, aby sa mal priamo obrátiť na telekomunikačný úrad, ktorý môže prideliť frekvenciu. A my samozrejme ako Towercom, keď máme skúsenosť, tak vieme v tom pomôcť. Znášte vy spoločnosti Towercom a z vysielacieho centra pre PC Review Ondrej Macko. Thank you.